Poďme sa teraz pozrieť, že ako teda ten Matej Snopko, či sa im podarilo z neho urobiť naozaj dobrého fešáka. Nie, že by to teraz nebol. Áno, ale to už sa im teraz aj pomerne ľahko robilo, vieš, pretože Matej Snopko schudol 15 kg a myslím si, že to je vždy príjemnejšie obliekať, keď je niekto chudší a najmä keď sa aj on vnútorne cíti určite stále lepšie a lepšie. Poď, Maťko, poď. Dobre, Patrik, ahoj. Sa nám páči, ahoj. Pozri, čo na teba mám. Ale. Ale nie, to máš, predpokladám, svoj opasok? Áno, na tom ti chcem ukázať, Áno. že takto som nedávno začal. Aha, ukáž na ktorej dierke. Tu, na tejto. Na tejto dierke si začínal. A takto som o pár týždňov skončil. To je dosť. Zatiaľ. To je dosť. Možno ušetrím na dĺžke opasku. Áno, a stále si ho budeš skracovať a skracovať. No veľmi dobre. A ako sa ti to, prosím ťa, podarilo? Toto nám teraz všetkým povedz. Toto tie dielko tvojich a mojich nezodpovedných kamarátov, ktorí si so mňa urobili v podstate náhodou, nie pokusného zajaca, ale pokusné prasiatko, budem menovať náš majster kuchár Herko. Áno. Majster dramaturg Šprocha. Áno. Toto všetko pod dozorom kondičného trénera Peťa Puškára, potom pod dozorom obezitológa Ríša Kozára, medicínskeho doktora zo Zvolena a takého veselého advokáta Peťa Geliena. Tak oni ma zobrali do parády a vlastne tak pokusne sme si stanovili, ako budem po novom žiť. Áno. No a robil som to asi takto. Poprvé, začal som jesť pravidelne, bez ohľadu na to, či som hladný, či nie. 6, 8, 10, 12, 15, 18, 21. Fígel je v tom, sa ukázal, že práve v týchto obdobiach nie som hladný, to znamená zjem menej. To sa tak nejak automaticky nastavilo. Čiže mimo pravidelného jedenia som ešte začal aj tak nejak pravidelne piť, samozrejme len vodu a takéto veci, čiže pijem a jem preto, aby som nebol hladný a smedný. Toto všetko som spojil s takým pravidelným pohybom. Nie lámaním rekordov, ale trošičku každý deň. No a musím upozorniť, že... A čo robíš? Chodíš do fitka, alebo... No, jeden profesor mi hovoril, že sex akože taký, hoci je príjemný, ale toto na to nestačí, čo teda potvrdzujem. A ide o to, že viac menej som si vyberal, že či budem behať a šeličo možné. Skúšal som aj s maratónskym bežcom. Nie. To, čo mi je príjemné, to znamená, to bolo plávanie, rúbanie dreva a bežkárenie. Takto som vyzeral ako dieťa. To si veľmi pekný. Ďakujem pekne, pekný okrúhly. Nie, pekný taký romantický hrdina. Čiže to máme pravidelné jedenie a pitie, príjemný pohyb k tomu a tiež pravidelný. A ktorý je to ten, počkajte, takto vám to chcem ukázať, a ktorý je to ten príjemný pohyb pre teba? Rúbanie dreva, bežky, plávanie. Rúbanie dreva? Áno. Tak vidíte, milí priatelia, pokiaľ máte doma veľa nenarúbaného dreva, Matej Snopko to má teraz v popise svojej diety. Áno, potom som pridal nejaké výživové doplnky a to je jeden taký len čisto z prírodných vecí, žiadne iné, také bobule, všelijaké asája, prírodné záležitosti. No a potom veľmi dôležitou vecou je tešiť sa zo života a nikdy sa nerozčulovať, nikdy sa netrápiť, pretože či sa trápiš alebo netrápiš, vec vyriešiť musíš. To znamená, že viac menej to trápenie je len zbytočná pridaná hodnota. Áno, asi by sme sa naozaj mali snažiť zabudnúť na taký ten negatívny prístup k veciam. Ale vieš, čo by ma ešte zaujímalo? Predsa len sa chytím toho výživového doplnku. Ono ti nejako zrýchluje metabolizmus, alebo spaľuje tuky, alebo... Je taký vynikajúci aj to a som oddychnutý a je veľmi chutný. Takže cítim sa teraz, ako keby som vyšiel práve z masážnej vane v nejakých kúpeloch. No a takto som vyzeral, keď som mal 22 rokov. To je tá menšia fotka. Ale ja mám pocit, že vyzeráš teraz mladšie ako na tej fotke. Áno, pokúšam sa. Keď toto budú so mnou robiť, tak možno budem vyzerať ako 5-ročné dieťa za chvíľku. Ty nestarneš, ty mladneš. Ďakujem. No a chcem ešte povedať ale to, že v podstate mne sa vždy páčili moletky a nejak mi išlo na nervy, aj mi ide na nervy, že vlastne tieto dámy sú pekné, okrúhle, majú také pre mňa sexy tvary, ale vždy ich znervozňuje zo všetkých strán ich znervozňujú priatelia, médiá, reklamy, že teda aké sú tučné, aké sú škaredé, len pretože sú okrúhle. A to nie je pravda, pretože Mona Lisa nikdy nebude vyzerať tak ako Twiggy, pretože je to úplne odlišný typ tela. Ako ja nikdy nebudem vyzerať ako 160 cm vysoký, 60-kilový jockey, ten jazdec na koni. Skrátka, čokoľvek budem robiť. No a o tomto sa pokúsime napísať celá táto banda
včítania mňa knihu práve pre maletky. Myslím si, že to pomôže, hej, že to Myslím zaberie si, tým že hej. dievčatám a ženám. No lebo tam není dôvod, prečo byť stresovaný z toho, že som okrúhla. Naopak musím si vrátiť sebaúctu, že som pekná, dobrý pocit a tešiť sa zo života. Toto není o nejedení, alebo či som takto, alebo takto, alebo takto, ale je to o tom, aby som mal radosť zo života a bol zdravý. Ďakujeme ti veľmi pekne, Matej, za tvoj tip, za tvoj Ďakujem. návod na to, ako byť šťastný, zdravý.